Požehnaný sviatočný deň, milí akvaristi, Iba veľmi krátke video a chcel by som ukázať, aká veľmi dôležitá je riasa v akváriu pre život takýchto drobných živočíchov. Vidíme, že voda bola dlhú dobu, zhruba potialto a túto vodu som dolial čerstvu s pridaním machu, preto aby som obnovil život lastúrničiek v tomto pohári. A čo môžeme vidieť je plno plno lastúrničiek v tejto oblasti, ale iba do hranice, kde sa nachádza riasa, pravdepodobne rozsievka. A v tejto časti, kde riasa nie je, tak ich výskyt je, je oproti tej spodnej časti minimálny. Takže to je jasný dôkaz toho, že lasturníčky majú veľmi radi e, pás sa na, na riasach. Tak to iba toľko krátke video a prajem vám e, požehnaný zvyšok. E, nedele.